Zvoní budík. Ešte predtým, ako ranné zore preniknú do izby, Zuzana sa prebúdza. Na nočnom stolíku leží fotografia. Usmieva sa z nej jej rodina, manžel Ján a deti, Emma a Filip. Srdce jej oťažie. Začína sa ďalší deň v cudzine. S povzdychom si utrie slzu, ktorá sa jej kotúľa po líci. V mysli sa jej vynorí deň lúčenia. Pamätá si, ako silno objímala Emu a Filipa, zatiaľ čo Ján jej pevne stískal ruku. Vráť sa nám čoskoro, šepkal jej do vlasov. Cesta sa zdala nekonečná. Z okna autobusu sledovala, ako sa jej rodná krajina pomaly stráca v diaľke. Známe stromy a polia vystriedali neznáme ulice a vysoké budovy. Prišla do veľkého rušného mesta. Všade okolo nej boli ľudia, no nikto nehovoril jej jazykom. Cítila sa stratená, ako by sa ocitla v úplne inom svete, kde aj slnko svieti inak. Každý deň bol boj plný tvrdej práce. Pracovala usilovne, bez oddychu, len aby mohla poslať domov peniaze. Ruky mala ubolené a unavené, no v srdci nosila jediný cieľ – zabezpečiť šťastie pre svoje deti. Večer, keď konečne zostala sama vo svojej malej izbe, opäť vytiahla tú známu fotku. Spomienky na domov ju zaplavili ako prílivová vlna. Potajomky, aby ju nikto nevidel, si utierala slzy, ktoré ticho padali na vankúš. Na pošte stála v dlhom rade, no tentoraz s nádejou. V obálke sa skrývala jej drina, peniaze, ktoré tak ťažko zarobila. Vedela, že táto obálka prinesie jej rodine radosť a aspoň na chvíľu im uľahčí život. Doma sa Ján usmieval, keď Emma a Filip s nadšením rozbaľovali nové hračky. To je od mamičky, povedal im s láskou. Deti sa smiali, no v Jánových očiach bolo vidieť smútok a túžbu. Vedel, ako veľmi im všetkým Zuzana chýba. Kedy sa vrátiš, mami? Spýtala sa malá Emma počas jedného z večerných videohovorov. Zuzana sa zo všetkých síl usmiala, aj keď ju pichlo pri srdci. Už čoskoro, moje zlatko. Už čoskoro budeme opäť všetci spolu. A ten deň konečne prišiel. Zuzana stála pred dverami svojho domu. Srdce jej búšilo od vzrušenia. Dvere sa s vrzganím otvorili a Emma s Filipom sa k nej s výkrikmi radosti rozbehli. Zovrela ich v pevnom objatí, vdychovala vôňu ich vlasov a v tej chvíli vedela, že každá jedna preplakaná noc, každá hodina driny a každá chvíľa samoty za tento moment stála. Boli opäť spolu. Ak sa vám tento príbeh páčil a dotkol sa vášho srdca, dajte nám prosím like a nezabudnite nás odoberať. Ďakujeme, že ste s nami.